Dnes tu nie sú žiadnym let's playom, ani videom, ani home. Dnes je to varovanie. Určite z vás každý sa dozvedel, že hra, ktorá v úvodzovkách hra Modrá veľryba zachvátila celé Rusko. Tá hra je vytvorená samotným diablom, by som povedal. Ja vám poviem takto, nezapínajte tú hru, nesnažte sa zistiť, ako to tam funguje, ako to ide. Nesnažte sa o to, lebo stačí, že proste reklama a nejde vám to vypnúť, ak to raz zapnete, už to nevypnete. Je to robené hackerami. Takže ja vám radím, nezapínajte tú hru. A aj tak, keď to do 50. dňa budete musieť spáchať samovraždu. Ak to nesplníte, budú vám chodiť SMS-ky, budú vám chodiť správy, výhražné správy, budú vás chcieť zabiť podľa polohy. Ak vás nájdú, tak vás aj zabijú, či chcete alebo nie. Takže ja hovorím vopred, nezapínajte tú hru, ani si sa nesnažte o to. Lebo ako mne na vás dosť záleží a nechcel by som, aby ste boli RIP. Takže všetkých varujem, kto ste to video pozreli. Nesnažte sa o to vôbec, samozrejme. Tak toto bolo z tohto videa všetko. A ako som povedal, nesnažte sa.